Ahojte, kto by netúžil po Kubote do vlastnej záhrady alebo záhumienky? Ale čo Kubota so 175 koňmi? Kubota oslavuje 10 rokov série M7 a predstavuje nový M7004. Nová sedmičková rada disponuje 6,1 litrovým štvorvalcovým motorom s výkonom 130 až 175 koní a krútiacim momentom až 711 Nm. Na výber máte PowerShift prevodovku s 24 rýchlosťami vpred a vzad alebo KVT prevodovku s plynulou reguláciou a optimalizáciou spotreby paliva. Palivová nádrž s objemom 330 litrov a DEF nádržou s kapacitou 38 litrov zabezpečia dlhú prevádzku bez častého tankovania. Nová 7004 dostala v prednej časti ešte prepracovanejší chladiaci systém pre ešte ľahší prístup k údržbe. Nový K-monitor umožňuje jednoduché ovládanie a správu funkcií v reálnom čase. Pomyselnou korunou kabíny je 360 stupňové LED osvetlenie, ktoré zaručuje perfektnú viditeľnosť. Kubota sa úspešne etablovala za posledné roky na československom trhu. My dúfame, že ich uvidíme oveľa viac nielen v záhradkách, ale aj na poliach. Čaute.